Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Cool Combat. V tomto videu si ukážeme level Útok na stráž. Poraz ogrov pomocou nových cielených schopností. Argumenty, základná syntax, if, premenné, cyklus while. Musíš prežiť, bezchybný kód. Takže použijeme opäť podmienku if, čo je jeden zo základných nástrojov každého programátora. Umožňuje nám vetriť program. Máme tu cyklus while true, musí tu byť odsadenie, 4 medzery. Na riadku 3 pomocou metódy nájdi najbližšieho nepriateľa, toho nepriateľa nájdeme a uložíme si ho do premennej enemy. Ak existuje nepriateľ, podobne ako pri cykle while true, na konci dáva dvojbodka a musí tu byť odsadenie, aby program vedel, čo má vykonať, ak nepriateľ existuje. Tak ak nepriateľ existuje, tak zaútoč na neho. Celý program. Spustiť. Vidíme, že nepriateľ nie je na mape v každom okamžiku. A keby sme mali v cykle while true len útoč na nepriateľa bez tohoto if enemy, tak by nám to písalo chybu. Môžeme si to aj ukázať, že by sme túto podmienku vynechali. Musíme to zarovnať. Tabulátor, malo by to byť. Spustiť. A vidíme, že sa objaví táto chyba. Tu si môžete aj zapamätať. Tu píše, že keď chceme na niečo útočiť, musí existovať nejaký objekt, ale máme null, že cieľ je null. Neexistuje cieľ na útok. Tak musí tam byť vždy to, ak existuje nepriateľ a odsadenie. Zaútoč na neho. Končím túto lekciu, kde sme si ukázali význam podmienky if.